ťahať do výsadky. Tak to aj vy, mama. No pravda, nerozčuľujte ma. Nejdeme zaspolkať na sa. Musíte ho vidieť taký mať. Musíte ho vrátiť sám. Nerob ma tu, jedz. Čo ostane, jej dáme. Tak ide von. Máme víc, riadky. Namena. Kota, Ja. podaješ detky a polozočové. A zajac od číňadov. Tam sa to týka. Krmino musí kúpiť, pravda, že to. Fabia, ty tu A kto kúpi? My nejdeme nikde, ja Miško nezaťažujem. Ja pôjdem. Kde? My prídeme tam, ja si zoberiem kolobežku. A ja si pôjdem ten laser vyplatiť, ďaľový reťazku vybrať a kúpim to s tou krmivo, keď Dobre, pôjdem. dobre, kúp. Do nemocnici ideme. Na